Aj takto to vie rozbaliť na pódium začínajúci spevák, iba 9-ročný rodák z Galanty. Reč je o Miškovi Bednárovi, ktorý sa od malička venuje spevu. Rád spieva populárne piesne, tiež šlágre pre deti. V jeho mladom veku má za sebou rôzne vystúpenia i spevácke súťaže. Medzi svoje najväčšie úspechy dáva prvé miesto speváckej súťaži v Pezinku a postup do finále celoslovenskej speváckej súťaže Hviezdička. Ako každý mladý spevák, aj Miško má svoj spevácky vzor. Je ním Jožo Ráš a skupina Elán. Miško navštevuje 4. triedu základnej školy a okrem veľkej záľuby k spevu má toho mladý talent naozaj veľa, veď posúďte sami. Okrem spevu sa venujem ešte gitare, klavíru, tenisu, vytváranej angličtine. Má toho naozaj veľa, no podľa jeho slov sa dá všetko zvládať, keď to je správne načasované. Ako ste mohli počuť, Miško sa venuje aj hre na gitare. Poprosili sme ho, nech nám teda zahrá. Tak ako so spevom, aj s gitarou mu to ide. Miško nám ďalej dovolí nahliadnúť do jeho zbierky kresieb, ktorá bola naozaj široká. S niektorými dokonca vyhral súťaži v kreslení. V zbierke má svoje výnimočné dielo. Tento obrázok je aj taký výnimočný, lebo ho robím, na tomto pracujem už 4 roky. Nie sa čomu čudovať, keď má taký nabitý program.